Drahí bratia a sestry, dnes slávime nedeľu zoslania Ducha Svätého. Keď Duch Svätý zostúpil na apoštolov, apoštoli nevedeli presne, čo majú očakávať. Ježiš im prisľúbil, že majú očakávať nejakého ducha, ktorý ich posilní. Keď to prišlo, bolo to celé pre nich prekvapivé. Počuli hukot, ale po vonkajšej stránke akoby dostali, alebo po vnútornej stránke dostali posilnenie. Zrazu boli schopní hlásať Božie slovo. Rozprávali v jazykoch, nevedeli, čo to je, rozprávali a všetci ľudia im rozumeli. My všetci žijeme v očakávaní ducha, zoslania ducha. Tento duch sa nejako prejavuje. Má sa ale takisto prejavovať, ako sa prejavoval na apoštoloch. To znamená, máme novú silu, máme silu hlásať Božie slovo, máme slovo nielen hlásať, ale máme silu toto slovo hlavne žiť, tak ako ho žili apoštoli a položili svoj život za Krista. Zážitky môžu byť rôzne. Niekedy sú hlbšie, väčšie, niekto plače, niekto sa smeje, keď sa ho Duch Svätý dotýka, ale dôležitý je efekt. Dôležité je ovocie, ktoré prináša. Zamyslíme sa nad tým, či sa nás Duch Boží už dotkol. Či máme to ovocie, ktoré mali apoštoli. Či to Božie slovo skutočne hlásame a či ho naozaj žijeme. Ak nie, stále je tu príležitosť na to, aby sme prosili. Bez Ducha Svätého sa nepohneme. Božie slovo hovorí, kto nemá Kristovho ducha, nie je jeho a to by bola škoda pre nás. Ak toto ešte nerobíme, prosme. To vždy môžeme, ale prosme úpenlivo. Ak to robíme, pokračujme a buďme vďační Duchu Božiemu. Duchu Svätý, príď z neba a zapáľ v cirkvi oheň novej evangelizácie, aby sa Božie slovo hlásalo a my, kresťania, aby sme vydávali svedectvo o Tvojej láske a o Tvojej dobrote.